Granule pre psíka alebo varená strava? Poďme sa pozrieť, prečo sme sa rozhodli pre krmivá od Pet Chefu. Cody je môj úplne prvý psík a nemala som predtým vôbec žiadne skúsenosti, takže sme začali s granulami, tak ako mnohí iní. Počase som si začala všímať, že Cody už granule veľmi neje. Nemá takmer žiadnu chuť do jedla a preto som postupne začala zisťovať, na čo by som ich vlastne mohla vhodne vymeniť. Začala som si veľa čítať a v množstve komentárov som videla, že všetci odporúčajú Pet Chef. A teraz si dáme test, či si Cody vyberie granule alebo farmárske hovädzie od Pet Chefu. Úprimne, tieto varené krmivá sú Codyho favorit. Poďme sa pozrieť na ich výhody. Sú vyrobené z prírodných surovín, čerstvo uvarené a pri doručení prichádzajú zmrazené. Super je, že ingrediencie vidieť voľným okom. Prečítam vám aj, čo obsahuje farmárske hovädzie, ktoré teraz Cody zjedol. Obsahuje hovädzie mäso, tekvicu a sladké zemiaky, lesné čučoriedky, hovädziu pečeň, hnedú ryžu a olivový olej. Je to ľahšie stráviteľné a bez farbív, konzervantov či zvýrazňovačov chuti. A psík je z toho oveľa šťastnejší a plný energie. A ako ste práve počuli, všetky tieto ingrediencie sú úplne vhodné aj pre ľudskú spotrebu. Ďalším plusom je, že môžu zmierniť alergické prejavy a zlepšiť lesk srsti. A ak máte akékoľvek otázky o krmivách od Pet Chefu, mrknite na ich web stránku www.petchef.sk.